Miška je tá bledá, Saška je tá tmavá. Ano, ští. Ideme! Zahrievacie kolečko. Úplne bravúrne. Saša a Miša, lesy, lúky, uhliská. Idú, dievčatka. Idú krásne, ťahajú. A vás nepočujem vôbec, akože nič, či... Tak, správne. To je ono, zaslúžia si odmenu potleskom. Volám sem Miška Brutovského. Jano! Aha, no dobre, buď ma počuje, lebo ja opováš sa s ním čivknúť. Ti hneď pritne po ušoch. Ide! A čo je toto? Ide! Lesy, lúky, úliska, Jožko a Janko. Ajde. Klobučík hore a obrovský pokles! Nádherná Saša a Miša nám uzatvorili súťaž a my už vieme, kto je víťazom ťažkého ťahu. Na druhom mieste sa umiestnil pán Jan Krmáč s Sášou a Mišou. Je to firma Lesíva Ulička Veržerony a tie podiahli neuveriteľným 3600 kg na dĺžku 1 meter od štartu. Takisto ďakujem pekne za predvedený výkon a hlasujem ja si vaše ocenenie. Musíme to Ďakujem ťahu, vážení priatelia. Sa stal pán Janko.